Stalo sa vám niekedy, že ste zabudli poliať svoje kvety? Asi áno, stáva sa aj v lepších rodinách, najmä ak je tých povinností viac. Vývojári sa preto zamerali na zvýšenie komfortu v tejto oblasti a priniesli automatický zavlažovací systém. Vďaka nemu už svoje živé okrasy nebudete musieť meniť za umelé. Spoločnosť Perot predstavila aktualizované riešenia pre starostlivosť o rastliny vo verziách H2O a POT. Ide o automatický systém polievania rastlín a tiež monitorovania vlhkosti a stavu hnojiva v pôde, okolitej teploty a úrovne svetla. H2O je zjednodušená verzia zariadenia, ktoré sa len zapichne do pôdy v kvetináči a do vrchnej časti sa namontuje nádoba s vodou. Voda sa podľa potreby dávkuje do samotnej pôdy. Druhé zariadenie, POT, je vlastne kvetináč, ktorý ukrýva vo svojom tele rezervoár na 2,2 litra vody. Tá sa roztrekuje cez trysky v hornej časti kvetináča. Kapacita by mala byť dostačujúca na automatické polievanie rastliny až do jedného mesiaca. Inteligentné domy už dnes uľahčujú používateľovi ovládať zariadenia v miestnostiach z jedného riadiaceho centra. No a práve takým centrom by mohol byť aj Logbar Ring, ako už vyplýva z názvu, v tvare prsteňa. Tento prsteň používateľovi umožní ovládať zariadenia v domácnosti doslova mávnutím prsta vo vzduchu, pričom základom sú jednotlivé prednastavené gestá pre aktivovanie určitej činnosti. Takto sa dajú napríklad ovládať svetlá v miestnosti, zapnutie a vypnutie televízora či prehrávanie hudby. Používateľ môže tiež zaslať svoju GPS polohu alebo fotografiu odfotenú smartfónom svojim známym. Rollcares je zaujímavý prototyp elektronického zariadenia, ktoré zrýchľuje chôdzu či korčuľovanie a je určené na prekonávanie dlhších vzdialeností. V podstate ide o automatické kolieskové korčule, ktoré dokáže používať aj ten, kto na nich nikdy nestál. Takže pri používaní tejto novinky nehrozí ani nebezpečenstvo pádu. Rollcares sú totiž vybavené gyroskopickým stabilizačným systémom, podobným ako sa používa aj pri známych zariadeniach Segway. Rollcares sa ľahko upevnia na bežné topánky a používateľ sa s nimi pohybuje tak, ako keby normálne kráčal, no pri podstatne väčšej rýchlosti, až 11 km za hodinu. Chôdza z Rollcares je intuitívna a nevyžaduje žiadne dodatočné trénovanie. Ecovax Robotics preniesol robotické čističe podláh už aj na okná a sklenené plochy vďaka svojmu zariadeniu Winbot. Dnes má novú generáciu, ktorá dokáže opäť efektívnejšie čistiť sklenené plochy a okná akýchkoľvek hrúbok. Čističe sú vybavené technológiou Smart Drive, s ktorou sa Winbot pohybuje dopredu, dozadu a zo strany na stranu, zatiaľ čo čistiaca kefa čistí vo všetkých smeroch. Vďaka technológii Pathfinder si zasa Winbot zmeria veľkosť plochy, ktorú bude čistiť a vyráta si optimálnu dráhu a rýchlosť čistenia. Po jeho dokončení sa Winbot vráti na miesto, z ktorého čistiaci proces začínal. Okrem robotických čističov okien uviedla spoločnosť Ecovax Robotics aj nové zariadenie Raybot, ktoré je určené na čistenie solárnych panelov. Raybot je navrhnutý tak, aby bez použitia vody dokázal solárny panel bezpečne pozametať a vysať z neho usadený prach a iné nečistoty, čím sa zabezpečí zvýšenie efektivity panela vplyvom väčšieho množstva prijatého slnečného žiarenia, ktoré sa premení na elektrickú energiu. Raybot sa pri čistení presúva tak, že sa rozdelí ako keby na dve časti. Hlavná čistiaca časť sa vysunie dopredu a s pomocou podtlaku sa prichytí k solárnemu panelu. Zadná, menšia časť sa k nej potom prisunie naspäť. Takto dokáže dokonca zvládnuť aj prechod z panela na panel, hoci tie sú od seba fyzicky oddelené.